všetky jazyky, zvyky a zákony. Rieka Garón oddeluje Gálo od Iberiánov, Marna a Sejna ich oddeluje od Belké. Zo všetkých týchto sú Belké najodvážnejší, pretože sú najďalej od kultúry a civilizácie v provincii a najmenej často sa k ním uchyľujú obchodníci a dovažajú tie veci, ktoré majú tendenciu
žiadne zázraky, neviem po japonsky a tá výslovnosť, vôbec neviem, či to budem dobre vyslovovať, ale chcela som to nejako obmeniť a chcela som to priniesť možno trošku zábavy. Tak poďme na to. Super teno karian vácu no bupen a mi vakatakare ori sonochi no ciu va peruki to mochu va aku itano hicho minulý rok.
zo školského výletu, keď som bola ešte u osmačka, bola som v mestečku Grotta Mare a tam sme išli na výlet aj do Ríma, kde sme si pozreli Rím a Vatikán. To je vlastne asi všetko. Takže tieto krajiny som navštívila a do budúcnosti, a vlastne ešte Nemecku som bola. V Nemecku som bola na Erasme, na mesiac v Mníchove a to bolo super. No a chcela by som ísť na Zanzibar a potom by som chcela ísť na Sri Lanku a do Tajvanu alebo celkovo do Indonézie a do tých krajín si pozrieť. Strašne by som chcela ísť na Filipíny, je tam jedna z najväčších týchto, jak sa to volá, tie botanické záhrady, jedna z najväčších botanických záhrad a je úplne prekrásna, tam sú také krásne veci, je to ako z rozprávky. Naozaj to, keď som videla na Instagrame fotky, čo sa ľudia tam fotili, tak som neverila, že niečo také vôbec existuje. A to by som sa chcela pozrieť. A chcela by som ísť aj do Afriky na safari. A to je asi všetko. Zatiaľ ma najviac láka tá Ázia, možno neskôr Amerika, ale až tak ma to tam nejako nezaujíma. Skôr mi príde zaujímavejšia tá Ázia. Hej. A určite by som si ešte chcela pozrieť Fínsko. Alebo Island. Je to veľa čo. No. Všetko si chcem pozrieť. A, tak. A ďalšia úloha je odporúčania troch ASMR tvorcov. A nad tým som tiež celkom rozmýšľala, pretože ja mám vždy také obdobie, kedy pozriem jedného tvorcu strašne dlho, potom prejdem na nejakého ďalšieho, sledujem jeho a o mesiac sa vrátim zase k tomu, čo som sledovala predtým, tak to stále tak obmieniam. No ale momentálne teraz dosť veľmi, ale často pozerám Tipitap ASMR. Link na ňu vám nechám dole v popisku. Potom pozerám Šepkája ASMR, to je český kanál, ASMR kanál. A na ňu som narazila nedávno, hoci mi príde ten kanál už akože pomerne starší. A ma to prekvapilo, že vlastne som ani o ňom nevedela, že mi ten YouTube to nejako nepredhodil. A úplnou náhodou som to našla. Ale sa mi páčia, jej videá sú také veľmi príjemné a relaxačné, také nie umelo spravené. A poslednú vám odporúčam určite Peťulu. Ja sa na Peťulu veľmi rada pozerám a hlavne teraz poslednou dobou, keď aj robila tie videá s tými obrazmi, to bolo veľmi zaujímavé a som zvedavá, kedy dostane už ten mikrofón a tie videá už budú zase úplne iné, takže no ja som na to nedočakáva a stále pozerám, že či už to tam je niečo nahodené, ale zatiaľ ešte nie. Tak určite aj ju vám odporúčam. A 10. úloha je nominácia ASMR tvorcu. A ja by som rada nominovala Akanel ASMR a týmto posunula túto výzvu späť do Česka. Takže Akanel, ak sa na toto video práve pozeráš, tak budem veľmi rada, ako budeš pokračovať v tejto výzve práve ty. A som strašne zvedavá, ako to podáš a ako to bude vyzerať. A ak nie, tak dajte Aknál prosím vidieť pod posledné video, aby vedela, že som ju nominovala a mohla táto výzva ďalej pokračovať. Kde by som sa